Rekonštrukcia s úctou k histórii. Je to objekt z roku 1833. Je to jedna z najkrajších chalúb, ktoré som videla. Ja viem. Aj vášeň. My tým proste žijeme. Okrem bazéna v lete sme v kroji. K ľudovým krojom. Každé remeslo, ktoré robíte, musíte robiť tak, aby ste odovzdali tam niečo. Na chalúpe v nedeľu o 16:55 na Jojke.